Doprajte svojej rodine čistú prírodnú kozmetiku. Bezpečnú počas celého tehotenstva, ako aj po narodení bábätka. Regeneračný krém na rastúce brúško sa účinne stará o namáhanú pokožku tehotenského brúška. Podporuje pružnosť a pomáha predchádzať vzniku strín. Vďaka darom prírody a komplexnému zloženiu zostane vaša pokožka pružná, svieža a zásobená energiou. Naši najmenší potrebujú tú najjemnejšiu starostlivosť. Telový balzam je vhodný pre bábätka už od prvých dní. Jemnú detskú pokožku pohľadzuje a upokojuje. Zinková mastička chráni jemnú pokožku pred vlhkosťou a hojí jej podráždenie. Prípravky Dulcia Natural zabezpečia prirodzenú starostlivosť, výživu a regeneráciu pokožky. Rozmaznávajú a ochraňujú mamičku aj bábätko. Dulcia Natural – odpoveď prírody.